hneď za Ricku, nie? Bolo ľahké nájsť tú pristojacú dráhu, lebo kamarády má vzadu na hlave. Počkaj, dáme si zas, robíme to často, ale kamo, keby throwback, niekedy je proste throwback potrebný a ja som si to naukladal staré klipy z Omečka. Kamo, volal som Vladovi Vachovi. A rozumiem. Vlado Vach, viete, kto je Vlado Vach? Vy máte takto radi, takto LGBT a tak, ako? Ja mám rád aj chalanu, aj babi. Ja som orientovaný na oboje. Obojživelník. Áno, presne tak. To ja som taký. Pozri sa, tu som mal zlomený malíček z futbalu. Sa mi zrútil, za 2 minúty sa mi zrútil. To vieš, ak sa mu darí. Dobre, na Širavok doletel helikopterou. Starý. Ty. Starý. Ne. Hej, z Košic, kokot. Ja som šiel do piči, ty si šoferoval, kokot. Není pravda. Helikopteru? Čau, Sebastian. Áno. Není pravda. To ste leteli bokom? Z Krtiša. To si povedal, To je bokom? kokot, to je kokot. To je fakt piču, schál. Pohode. Leteli ste Ale bokom? bolo ľahké nájsť tú pristojacú dráhu, lebo kamarády má vzadu na hlave. W roast. Kde sú nejaké... Kamo, ešte toto bola ešte jedna z najväčších pískaníc na streame, akože by far, kamo. Lidi svítí a my stojíme spolu ve stínu. Si mohol přistát na vlastním čele. Ja to mám piči, kámo. Toto, a počkaj, toto boli tie... To je... Ja to jebem, kámo. To je piči. Ty pičo, to bolo akože legendary. I'm a gigolo hoe, I bite. My whole career, they bite. Some niggas are thinking they faster than me. Somebody should tell them they dying. I'm done with these niggas and dissing. I just be pissing. I don't give a fuck. I know when you move, boy, bitch, I'm trying to tell you how gon' fuck. All you ever do is copy. All you ever do is like what you talking about. Ty pičo. If you really gotta Ale to kamo, akože to, nevieš, jak to bolelo, ale bolelo to ako problem, koča. that problem, everybody. Tam bolo železná konštrukcia na tú formulu, kamaráde, čo ti jebe. To vieš, ako bolelo, ty jebnutý. Kámo, fitko streamy, kámo. To, kámo, kto to zažil? To bolo ráno o 12. alebo kedy sme chodili cvičiť. Dám grazečko do kamery? Aha. To bolo ešte v Krtiši, no. Aha. Gragazečko, no. Do piči, vyjebaný vojšte, som sa zľakol, kokot jebný. To má 1,2 milióna, kámo. Dominik! Dobre, Nesta, ty počúvaj, počúvaj, pri tebe ani vojšet, je keby ti nezmení ten tvoj hnusný hlas, chápeš? Domino, vieš, kto sa s tebou rozpráva? Dominik! To si ty, Katka? Čau! Mission failed. We'll get them next time. Počkaj, tu sa mi zdá, že ovládač padol, či? Nie, tu nie. Sakul! Čau. Čau, Sakul, ako sa máš? Dobre, a ty? Dobre, čo si robil dneska? Bol si u Fifu môže... Dáme uško, keby si... Chceš dať Fifu? Ty hrávaš Fifu? Budúci deň kľudne. Hral Pornada. Hral som sa s kamarádom. OK, Kamo, počkaj, čo to je? Počkaj, dobre, idem. Odpočítaj. Nie, on stiahne za... Aha. Ticho. Je to brat, vole. Teraz otázka do kvízu. Koľko si myslíte, že meria moje čelo na výšku? My ho nevidíme pořádně. Musí zakryt to. 15 centiáků. Ne, Ty pičo! Hej, ty jsi úplně megapistl, co? Čelo roast už vlastne odjak živa, takže to je jedno.
Kámo, počúvaj, jeden ma tak dobre vytrolil, kámo. Ten pocit... Čo slnko svieti u vás, že okuliare máš? Kámo, to je najhoršie, že ja neviem, čo sú to za klipy. Tyga on na hrniec. Čo máš hrniec s rukou? Hakuna Matata, on ti trčka máma. Ale teďko hneď. Ne! Už som to videl, kámo, už som to videl, kámo, už som to videl. Hrajú teraz. Chcel som povedať niečo, ale... Čiko, to je... Ty si ako ten za... To je ono, to je jackpot, ty pičus, to je jackpot! Abu Dhabi, čo vieš, čo hekuje. Čo? Ako z Abu Dhabi, ten čo hekuje. Neviem, či si ho už videl, ja hej, teraz ho vidím pred sebou. Ja to je IT. Ukáž mu jackpot, more. Počkaj, ukážem ti jackpot. Ako tam hekoval, ale... Jackpot. Ďalej si vieš predstaviť, čo sa stalo, hej? Len aby si... Ďalej si vieš predstaviť, čo sa stalo. To je Filip, aha. Hej. Marlon, aha. A všetci tvária. Filip. Tvária. Filip. Dneska som mal... Ty pičo, dobre, to sa nemôžem na seba pozrieť, jak som vyzeral. Počkaj, toto je, jak sa mi stalo. Jak mi zlomili, toto bol futbal, by the way, akože pred 2 rokmi. Tu mi rozjebali malíček. Aha. Jeb. A hotovo. Malíček dokrivený. Nazdar. Som to chytil takto. Ja som bol brankár a nie, že by som to chytil proste, buď vyrazil, alebo proste chytil, tak ja som dal takto ruku. Nie nos. Si kokot. Neviem, kde je opa emot. Nesta, ukáž, toto je... A Kiko, hej. Kámo, originál na Zariťku, kámo. Originál Zariťku. Toto bolo ešte na Twitchi. Najlepší monster, by the way. Hneď Zaricku, nie? Nesta jebe. Tomu ver, kámo. Halo, že vtedy som mal na Twitchi 20 ľudí, mám väčší top D jak teraz. Nejdem asi valo. Tak. Tak. He beg me to stay, but I'm dipping. I don't even chip, but I'm sipping. We not fucking, but he put the tip in. He get on my nerves, but I'm with it. I start thinking when he get up in it. I'm like, damn, I knew you for a minute. I don't want them niggas in our business. I'm like, babe, you know you the realest. I'm like, fuck it, I know he gon' spend. I'm with Dottie and her thotty friend. He like, fuck it, we fucking his friends. We gon' party till the party end. I'm a baddie, he fuck with my tats. Big boobs and I come with the job. Say he don't want me. Kamo, jak som si uveril, že sa nič nestane, keď som tam skočil. Inak. Jak som si uveril. Reálne. Chcem vyzerať to, jak ti jebal na hlavu. A to teraz to isté, kamo. Pozri sa. Toto bol inak by the way, kto nevie, tak toto je môj domáci setup v krtiši, čo som mal. Zmizol mi ten druhý klip. Vikino, som tu s tebou, oco! Oco, som tu s tebou! Oco! Som tu s tebou! Toto bol začiatok, no. No pozri sa! Kričíš jak vlhká 15-ka. Roky uplynuli a ja sa stále neviem, aké by...
Roky uplynuli a stále sa neviem postaviť. Teraz už viem ale. Teraz už viem ale. To je pičovina, lebo som sa proste ponoril som sa. Ponoril som sa. Tu máš ešte aj starý mik? Klava pred... Jeb na to disko. Kamo, to je fakt dobrý. Že To je fakt dobrý, kámo. Říkal jsem si, že to není úplně ta 30 hudba. na krku, to je fakt halus. Hej hoši, tak kdo si tady Kamo, kdo to byl? A já ti přísahám. Ja idem preč, Hej, kamo. tak teď ti Kamo. přísahám, že se stydím a to jsem si prvou Fakt se... To nie je nič, to je AI, to je AI, to je AI. Toto je tiež dobrý klip. Jsem nejmutně. Víš, jsi tam pustil ty. Čo? Hey guys, hello. Jsi kokot? Proč zníš jak 200 voltů, ty kokot? Elon Musk robot zajebaný. Zajebal? Bohači mi jebalo, ty kokot. Kamo, Sekiro cosplay. A vzadu World Cup. Bol vtedy World Cup. Typovačka. Nejdem, Kaňo, asi nejdem. Toto čo? Známe... To je kokot jebli. Čau, David. Čau. To je kokot jebli. Poslal ten Neskôr chlapi. Kamo cooking s Katkou. Pičo. Teba Katka, jak volá, keď ty voláš Bobo? Ako ma voláš, keď ja teba volám Bobo? Na blízkané čelo. To čo je? Tuto. Hej, chat. Wireless controller disconnected. A starý dneska taký, že by ste sa čudovali, že koľko tu je mamičiek. A ja som hovoril, že tak dávajte pozor. Ale zober, jaký je starý, keď už na ňo mamičky idú. No. To bolo na Malte, kámo. Niečo na nos by... Dal by som? Ty kokot. Kamoško. Tam mám väčšie cecky jak ty? Tomu ver. Kde sa dá kúpiť? Ale ešte piču, zamutnite, keď sa chcete smiať. Kde sa dá kúpiť Katka? Naklonujem vám ju. Môžem? Chceš pič? Ticho, idem na to. Čo? Niekto, Loki píše, že by chcel takú jak ty. Počkaj, sa nesmiem smiať. No, klon veľa stojí. Čo? Že mi Ty niečo pičo, parodovka, asi si to ty. By the way, 2:45 ráno. Race wars. We used to come here. Come here. We invented it. I'm fauna, Kenju bana, Ken fauna lana, Enju bana, Andufana, Kenju fauna. Ja to mám. Som to pískalo moja kokota, kamaráde, ale... Tak. Nebo ne? No? No tak to je v pohode.
supposed to let you go.